Polovníka na Aliaške prekvapil velikánsky medveď, ktorý vyšiel z brlohu a zaútočil. Brutálny stret sa mu takmer stal osudným, pričom mu zviera roztrhalo spodnú časť tváre. Zachránila ho však pohotová reakcia kolegov. Muž menom Wes Perkins, ktorý prežil stret s obrovským 2,5-metrovým medveďom, odhalil podrobnosti brutálneho incidentu. Potvrdil, že zviera mu odtrhlo polovicu tváre a musel si vyberať blato z dýchacích ciest. Ako informoval portál Ladybull, Američana zachránili jeho kolegovia, ktorí dokázali medveďa zastreliť. Ahoj, ja som Focus a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme neuveriteľný príbeh o jednom mužovi, ktorého napadol medveď. Do konca tohto roka by som chcel dať 5000 odberateľov. Pokiaľ si tu nový, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, aby ti neuniklo žiadne podobné video. Ja už to zbytočne nebudem zdržiavať a pustíme sa do samotného príbehu. Perkins bol podľa informácií v máji 2011 na polovačke v Aliaských horách, keď narazil na obrovského 2,5-metrového grizzlyho. Zviera vyskočilo zo svojho brlohu a ostré pazúry zaborilo do 65-ročného muža. Lovec po strete prišiel o jazyk a zlomil si čelusť, ktorá mu zostala visieť. Medveďa nakoniec dokázali zastreliť kolegovia Perkinsa, pričom mu tým zachránili život. Bývalý veliteľ oblastnej hasičskej stanice sa po útoku zotavoval viac ako 4 mesiace v nemocnici, kde musel podstúpiť množstvo operácií tváre. Lekári mužovi vložili titánové platničky do líc a čeluste, aby ich dokázal znovu používať. Keď polovník v rozhovore popisoval svoj stret s grizzlym, uviedol, že si vôbec neuvedomil, ako blízko stal od brlohu zvieraťa. Dodal, že sa snažil vytiahnuť zbraň, ale medveď sa k nemu dostal príliš rýchlo. Vôbec som nestratil vedomie. Musel som si dokonca otvoriť dýchacie cesty, pretože som v nich mal kopu blata. Tvár som mal celú roztrhanú a stratil som zuby, jazyk i čelusť. Povedal Perkins a dodal, že aj napriek zraneniu bol sústredený a počúval inštrukcie svojich kolegov. Jeden z jeho kolegov menom Dan okamžite začal strieľať na medveďa, keď uvidel, že zaútočil na Perkinsa. Aj keď ho nedokázali trafiť, nakoniec ho zabil jeho syn Ed. Došlo k útoku medveďa. Dotrhal Wesleyho, povedal Dan cez vysielačku bratovi Perkinsa. Neskôr Dan obrátil pozornosť späť na svojho priateľa, povedal Dan cez vysielačku bratovi Perkinsa, že sa musí upokojiť, aby sa jeho tvár nehýbala. Mužovi pomohol aj sneh, ktorý mu znecitlivel čelus. Napriek incidentu Perkinsa poznamenal, že naďalej loví medvede a losy. Robím takmer všetko, čo predtým. Keďže však neviem zavrieť ústa, nemôžem plávať a mám aj ťažkosti s behom, pretože moja čelus poskakuje. Ale do čerta s tým, to sú úplné maličkosti. Všetko ostatné dokážem, uzavrel lovec. Týmto je to z mojej strany všetko, ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Pokiaľ si tu nový, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, aby ti žiadne podobné video neuniklo. Ďakujem vám všetkým veľce pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.